Ďakujeme pekne za potlesk. Môžete aj viackrát, nemusíte mať na stremu. My sme taká vaša folklórna skupina. No a že by to nebolo len o spevet a vám povieme aj dačo také zo života. Bo najkrajšie príbehy sú zo života, nie také vymyšlené. To tež také, mama, ja papier, bo však ako všetko hlave nemôže mať. Stretnul sa tak chlop z ženu, on taký dakus pripity a on im kričí, tati škareda. A on na ňo, no a čo, a ty si pijaný. Ale mne to do rana prejde. Také známe heslo je, že nejeme, jeme preto, že by sme žili. No ale na ktoré ľudia sebe to prerobili, jeme preto, že by sme nepili na prázdny žalúdek. Môžete sa kľudne zasmiať. Po troch dňoch sa stretne frajerka s frajerom a mu vyčíta. Tati, čom si ku mne neprišol? Si mi slúbil pred troma dňami, že prídeš ku mne opatriť. A on, joj, moja milá, tá kamaráci sme stáli z roboty, išli sme do karčmy, no a ja som za dva dny neznal prísť ku sebe, nie to ešte ku tebe. Jedné Američani také vedci skúmali kazi čo a tak na internete vyčítali, že na Slovensku žije človek, ktorý zná cestovať v čase. Vybrali si za ním, našli ho podľa adresy, prišli za ním a mu rozprávajú, že človeče, vysvetlíte nám tú teóriu, jak to vy znáte cestovať v čase, do minulosti a tak. No táto, na to potrebujem nejaké prostriedky. Tam kúpili politrovku, všetci karčmi popíja, politrovku vypil, vysvetľuje im a furt nerozumeli. No tá, málo, ešte treba. Kúpili druhú politrovku, vypil druhú, už bol taký dobrý naštartovaný, že postavil, dal v ruky Boga a udrý. No, a som tam, kde som boli včera. Teraz vám takú zaspievame a potom zaždať. Ešte by som chcel ja, ako vedúci jednu vec, keďže nás minulý rok opustil bývalý náš člen, chceli by sme mu túto pesničku na pamiatku venovať Miškovi Kacíňarovi. Miško, to je len pre teba. Oh,
Zaš ani Andersone volám. Ide, kamaráci dvojo sa stretnú po dlhých rokoch, už sú také v najlepšom veku a jeden druhému. Ty sluchaj tu, tá moja žena, to mi nedá pokoj furt. Ráno, na obed, večer, noci tri raz. A ten druhý mu. Vidíš, keď si šedenel, ja som ti varel. Neber sebe škaredu, budeš na ňu sám. Žena ráno stane z posteli, príde pred zrkadlo, obzera, vlasy šedivé už, vrásky, prsia ovisnuté, zádok, same sádlo. Raz pozrie tak na muža do posteli, muž sladko spí, kúka na ňa hovorí, tak si treba, ty som až starý. Muž žene, miláčku, obleč sebe kabát, idem do karčmy. A ona, a co, bereš mi za sebou? Nie, vypínam kurenie. Dve kamarátky tak išli na kávu a debatujú spolu. Ty tá, všetci stalo také, že si sa takedy prekecla? Bo ja minule som prišla na poštu a som povedala, že tá, chcela som podať nejaké listy a som povedala, chcela by som poslať 100 ceci. A tu tá druhá je, joj, Tane, minule ráno tak sedíme pri raňajkoch s mužom pri stole a som chcela povedať, miláčik, mohol by si mi podať cukor do kávy? A som mu povedala, ty sumár starý, si mi zničil celý život. Ona romantička, on taký realista, taký priamy, zaľúbený do sebe po uši. Teraz ona mu píše SMS-ku. Miláčik, ja ťa milujem celého. Keď sa smeješ, pošli mi svoj úsmev. Keď pláčeš, pošli mi svoje slzy. Keď spíš, pošli mi svoje sny. A on jej tako odpísal. Šedím na zachodze, mám si dať co poslať? Pistolet, tu na mierinu, na manierku. Vezmem si ja pistolet, tu